Ahoj. Ahoj. Čau, ahoj, čau. Ahoj. Prišiel si na toto predstavenie Datacompu. My sme boli spolu aj na Datacomp akcii a chcel by som od teba vedieť, že ako sa ti to páči. Už si tu nejakú chvíľku. Tak ako je to s tvojím pohľadom na novú predajňu? Vieš čo, predajňa je nádherná, ako sú to fakt, že krásne veci. Ale mal som možnosť ísť do skladu a tam sa mi páčilo najviac. Sklad sa ti páčilo? Presne, tam je tých vecí najviac. Servis, presne, to sú fakt, že úžasné veci. No. Ale toto vyzerá absolútne perfektne. Hej. No majú tu také vlastne showroomy urobené na taký slovenský spôsob. Je to podľa mňa také pomerne unikátne, aby čisto slovenská firma takéto niečo predstavila. Je tu HPčko, je tu Lenovo. Uh-huh. A z môjho pohľadu je dobre to, že si to reálne, vieš, môžeš chytiť do ruky. Čo je fajn, je to lepšie, ako keď to pozeráš na webe. Určite áno, najmä pri takýchto veciach, čo držíš trebárs v ruke, akože dobre, parametre si prečítaš, ale... To už dneska nie je o parametroch. Ale, no presne, lebo už máš problém vybrať, že vyloženie zlý počítač, to asi nenájdeš. Čiže lepšie si to naozaj takto ohmatať, trebárs aj tú veľkosť tej klávesnice, čo ti sedí, ako sa na tom dá robiť a tak. Aký máš telefón? Ja mám dva. Máš dva. Ja mám Samsung Galaxy 23, myslím, S23 a potom mám Nothing Phone. Nothing Phone? No. To nikto nemá. Dobre. Nikto nemá nič. Nikto nemá nič. To je veľmi dizajnovo, veľmi zaujímavá vec. Z tej zadnej strany. Áno, že môžem aj ukázať. Ukáž. Sme videli, ako vyzerá Nothing Phone. Toto je obal toho telefónu, čiže, ale toto všetko, keď zvoní, tak toto všetko svieti, ale nie som s ním úplne spokojný. Ten Samsung je lepší. Myslím si, že áno. Toto má jednu dobrú vychytávku, že to takto človek položí na zem, poprosím kameru, takto keď to človek položí, ono to spraví takto a je ticho. Môže volať, nezvoní. Hej. Posledná otázka je, či si ty hráč tak trocha. Skúšaš nejaké hry? Alebo či sa ti páči také kreslo, že si môžeš to využiť ako hráč? Ja som teoretický hráč. Lebo ja mám kopec hier doma, máme PS3 ešte stále funkčnú. Super. PS4 aj PS5, kopec hier, ale nemám čas na to. No toto je tak pekne robené, vieš, tu v Datacompe, že to naozaj si môžeš vyskúšať, že ako by to bolo. No áno, toto je herné doupie. Vrátane všetkého. Vrátane vidím, že mikrofónu, že človek môže rovno komentovať. No dobre. Výborné.